Na začiatku nebolo nič. Vákuum, prázdnota, pustý priestor. A v tomto priestore sa objavila prvotná ohnivá guľa. Pred miliardami rokov táto guľa vybuchla. Tento výbuch vytvoril celý vesmír, energiu a hmotu. Vesmír rýchlo expandoval a produkoval pritom elektróny, neutrína, fotóny a kvarky. Zakrátko začala táto energia vzájomne reagovať a vytvárať protóny a neutróny. Hmota sa ďalej zrážala a vzájomne ovplyvňovala. Počase sa sformovali prvé jednoduché prvky. Tieto prvky sa taktiež zrážali a prvotný koktejl sa ďalej rozpínal. Vesmír a častice zvyšovali svoju komplexnosť a hviezdy sa začali zoskupovať do najstarších galaxií. A potom, asi pred 5 miliardami rokov, nastalo čosi pozoruhodné. Uprostred oblaku plynov v špirálovom ramene galaxie Mliečnej dráhy sa sformovalo naše Slnko. Táto nová hviezda dala zrod novým planétam, mesiacom a asteroidom. Na jednej z planét, ktorej hovoríme Zem, vznikla atmosféra. Verí sa, že zemské prostredie plné sopečných erupcií, bleskov, búrlivého počasia zmiešalo atómy a energiu, aby vytvorilo prvé jednoduché žijúce bunky. Potom počas miliónov rokov mutácií a prirodzeného výberu sa objavili riasy, červy a medúzy. Ako evolúcia pokračovala, v moriach na planéte Zem sa objavili ryby. Čoskoro sa z týchto rýb vyvinuli obojživelníky a prirodzeným vývojom sa zmenili na plazy. Z časti týchto plazov vznikli rôzne druhy ďalších tvorov vrátane cicavcov. Z niektorých cicavcov sa stali primáty, z ktorých sa asi o 600 tisíc rokov oddelila časť, z ktorej sa sformovali ranní predkovia človeka. Toto je to naše úžasné evolučné dedičstvo. A evolúcia pokračuje až podnes a ľudstvo sa v rámci vesmíru vyvíja stále smerom k vyššej dokonalosti. Otázka pôvodu. Odkiaľ sa vzali vesmír a všetky veci, ktoré vidíme tu na tejto planéte? Prečo existujeme? Zdravím vás, volám sa Roger Oakland. Väčšina z nás sa zaoberala takýmito otázkami. Keď sa dostaneme k téme pôvodu, existujú dva základné pohľady. Evolučná teória a teória stvorenia. 20. storočie bolo v znamení viery, že všetko vzniklo vďaka evolúcii. Náš vesmír, Zem a všetky formy života vznikli ako výsledok explózie hmoty pred miliardami rokov. Sú aj takí, ktorí veria, že pozorovateľné dôkazy poukazujú na stvoriteľa. Ako to rozsúdiť? O čom svedčia viditeľné dôkazy? Obidve skupiny vedcov, evolucionisti aj kreacionisti,
si všimli veľkú rozmanitosť v každom druhu. Napríklad Darwin si všimol mnohotvárnosť a prispôsobiteľnosť medzi pinkami. Všimol si, že zobáky piniek majú rôznu veľkosť a tvár a že zobáky piniek ovplyvňujú ich schopnosť prežiť. Dnes môžeme vidieť rozmanitosť medzi psami. Verí sa, že všetky zo súčasných 452 psov majú spoločného predka. Väčšina vedcov verí, že tento predok bol veľmi podobný dnešnému vlkovi. Vedci tiež predpokladajú existenciu prirodzeného výberu alebo prežitie najschopnejších. Evolucionisti aj kreacionisti súhlasia, že tie zo zvierat, ktoré sú najsilnejšie, najzdravšie a najprispôsobivejšie svojmu prostrediu, pravdepodobne prežijú a budú pokračovať vo svojom množení sa. Slabé zvieratá, ktoré nie sú schopné sa prispôsobiť, prežijú s menšou pravdepodobnosťou. Na čo sú dobré genetické mutácie? DNA všetkých živých organizmov obsahuje celú genetickú informáciu života. Niekedy v genetickom kóde vznikne chyba. Tomu sa hovorí mutácia. Mutácie často spôsobujú choroby a môžu byť spôsobené radiáciou, chemickým prostriedkom alebo replikáciou chýb. Mutácie sa skutočne objavujú, spôsobujú všetky zmeny v génoch, postihnutia od narodenia, choroby, poškodené organizmy. Sú významné pri vysvetľovaní pôvodu chorôb, smrti a nešťastí, avšak nie pri vysvetľovaní pôvodu niečoho nového, nejakých nových črt, ktoré dovtedy nikdy neexistovali. Všetky mutácie, ktoré poznáme, sú len zmenami v génoch, ktoré už existujú. Darwin pozoroval veľa vecí v prírode, bol dobrým prírodopiscom, dobrým pozorovateľom informácií. To, čo videl, boli rôzne rastliny a zvieratá meniace niečo počas prispôsobovania sa zmenám. Videl, že sa menia. Nikdy však nevidel, ako sa jeden základný typ niečoho zmenil na niečo iné. Toto nikto nikdy nespozoroval, ani v genetike. Nikdy sa to nespozorovalo. To, čo vidíme, je rôznorodosť. K rôznorodosti dochádza, dochádza tiež k prispôsobovaniu, evolúcia sa však nedeje. Mutácie, prirodzený výber, prispôsobovanie. Toto sú niektoré zo zaznamenaných javov, s ktorými súhlasia aj evolucionisti, aj zástupcovia stvorenia. Ale namiesto zhody existujú podstatné rozdiely, a tak diskusia zúri ďalej. Život je tak veľmi rôznorodý, že si nemyslím, že je možné, aby niekto jednoducho len tak luskol prstami a vytvoril ho. Život musel vznikať prirodzene, pravdepodobne počas niekoľkých miliónov rokov. Neverím evolučnej teórii. Vieme stále viac a viac a dokonca aj neveriaci vedci menia svoje pohľady, pretože dôkazy nepodporujú ich závery. Asi polovica zo mňa verí v evolučnú teóriu, pravdepodobne z toho dôvodu, že ma tak učil. 4 roky štúdia na nešťastie pôsobilo ako vymývanie mozgu v prospech evolúcie. Začíname tam, kde evolucionisti tvrdia, že to začalo. Veľkým treskom a vývojom vesmíru. Jeden zo zaujímavých aspektov evolučnej teórie je, že je takou mocnou teóriou a vytvára vo vedcoch tak silne zafixovanú predstavu, že ju používajú aj mimo biologickej sféry a aplikujú ju aj na neživé veci. Aplikovali ju aj na chemické prvky, hviezdy, galaxie. Hovorí sa, že samotný vesmír sa vyvíja. Spustil veľký tresk formovanie galaxií, hviezd, planét a napokon aj života? Je výsledkom veľkej explózie nejaký poriadok? Povedal by som, že nie, v žiadnom prípade. Explózia spôsobuje chaos a náhodné rozmiestnenie rozličných častí, ktoré predtým mohli byť usporiadané. Pôsobenie explózie je ničivé a neusporiadané. Pre môj mozog neexistuje žiadny dôkaz, že by explózia alebo dokonca teória veľkého tresku mohla v konečnom dôsledku vyprodukovať také bytosti, ako sme my, alebo zvieratá. Evolučné myslenie sa používa vo väčšine oblastí vedy. Pole evolučnej kozmológie tvrdí, že vesmír je výsledok náhodnej explózie spred 15 až 18 miliárd rokov. Nikdy som nevidel žiadny príklad, že by výsledkom explózie bol nárast poriadku.
Explózie sú deštrukčné a spôsobujú spontánnu degeneráciu a nie spontánny vývoj. Vedci uznávajú, že všetky známe explózie znižujú usporiadanie a zvyšujú chaos. Myšlienka o vývoji kozmu tiež porušuje druhý termodynamický zákon, známy ako zákon entropie. Druhý termodynamický zákon vyjadruje, že postupom času sa vesmír stáva menej usporiadaný. Počase všetky systémy menia svoj stav a postupujú od poriadku k neporiadku. Všetci sme denne svedkami entropie, keď vidíme, ako veci starnú a kazia sa. Tento rozpad štruktúr je v protiklade k teórii evolúcie. Druhý termodynamický zákon umožňuje zvýšiť usporiadanie len vtedy, ak máme vonkajší zdroj energie a triediaci mechanizmus na zachytávanie tejto energie. Evolucionisti ho nemajú. Ako povedal Sagan, kozmos je všetko, čo tam je, a už tam nič iné nie je. Neexistuje žiadny vonkajší zdroj energie, a tak teória veľkého tresku je v absolútnom rozpore s druhým termodynamickým zákonom. To, čo je možné pozorovať v kozmológii, je toto. Všetko, čo vidíme, sa opotrebúva. Hviezdy spaľujú svoje palivo. Raz za čas hviezda vybuchne a rýchlo prechádza z usporiadaného stavu do neusporiadaného. Jediná vec, ktorú môžeme vidieť dnes v kozme, je opotrebovanie, úpadok. Tendencia od poriadku k chaosu. Vesmír sa stáva stále menej a menej organizovaným. Jeden fakt si uvedomujú všetci vedci v každej oblasti vedy a všeobecne sa nazýva zákon entropie. Je to, ako by bol vesmír nejako natiahnutý a teraz postupne slabol. Vedci, ktorí sa zaoberajú kozmológiou, hovoria o nevyhnutnej tepelnej smrti vesmíru. Pre predstavu, je dosť jasné z toho, čo vieme o vesmíre, že napokon po nejakých miliardách rokov bude mať všetko konštantnú teplotu. Nebude existovať teplotný rozdiel, ktorý bolo možné využiť na získanie užitočnej práce. To, že vesmír bol navrhnutý a usporiadaný už v minulosti, neuniklo pozornosti vedcov. Robert Jastrow, vedec z NASA, napísal: Druhý termodynamický zákon pri aplikácii na kozmos indikuje, že energia vesmíru sa vyčerpáva podobne ako naťahovacie hodinky. Ak slabne, tak musel existovať čas, keď bol vesmír naplno natiahnutý. Ďalšia samozrejmá otázka je, kto ho natiahol. Gordon van Willen sa priamo chopil tejto otázky vo svojej knihe Termodynamika, keď napísal. Autor zistil, že druhý termodynamický zákon pomáha zvyšovať jeho presvedčenie, že existuje stvoriteľ, ktorý pozná budúci osud človeka a vesmíru. Vidíme iba deštrukciu. Nikdy nevidíme inováciu, obnovu. A myslím si, že preto to bol model stvorenia navrhnutý od začiatku. Na začiatku boli všetky veci veľmi dobré, dokonalé, tak ako ich chcel Boh. Ale potom, ako vstúpil do vesmíru hriech, s ním prišla aj Božia kliatba na všetko stvorenie. Odplatou za hriech je smrť, nielen v telesnom živote, ale aj vo vesmíre. Všetko zomiera. Slnko sa spaľuje, orbita mesiaca sa zmenšuje, všetko je v procese umierania a rozkladu. Teraz evolucionisti aj zástupcovia stvorenia súhlasia, že vesmír je konečný. Priestor, čas a hmota majú počiatok. Od začiatkov štúdie Alberta Einsteina počas celého 20. storočia sa vedci zhodujú v tom, že priestor, čas a hmota skutočne mali svoj začiatok. Veda 20. storočia s rozpakmi potvrdila biblický pohľad. Veľkým objavom kozmológie je súhlas expertov, že vesmír má svoj počiatok, nazývajú to singularitou, jedinečnosťou. Skutočne, keď sa pozriete na celú tú myšlienku veľkého tresku, najskôr nič nebolo a potom to explodovalo. Skutočnosť, že vesmír je konečný, že má svoj začiatok, je kľúčovým faktom, veľmi nepríjemným pre evolucionistov. Z neho totiž vyplývajú problémy, s ktorými sa nevedia vysporiadať. Totiž, čo predchádzalo tejto singularite? Model stvorenia vždy predpokladal, že vesmír je konečný. V prvom verši knihy Genesis čítame: Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Biblia tiež vyjadruje, že čas mal počiatok. V druhom liste Timotejovi čítame: Boh, ktorý nás spasil a povolal svätým povolaním, nie pre naše skutky, ale zo svojho rozhodnutia a milosti, ktorú sme dostali v Kristovi Ježišovi skôr, ako začal čas.
Na prekvapenie Biblia tiež vysvetľuje entropiu. Na začiatku si stvoril zem, aj nebesia sú dielom tvojich rúk. Oni sa pominú, ale ty zostaneš. Rozpadnú sa z ťa odev. Ak vesmír nevznikol explóziou, je len druhá možnosť. A to, že bol stvorený. Skoro všetci vedci sa snažia nájsť mechanické vysvetlenie toho, ako vznikli hviezdy, galaxie a planetárny systém. Iba čisto mechanickým spôsobom, bez akéhokoľvek zásahu stvoriteľa. Podľa mňa však úplne zlyhali. Ak sa pozriete len na samotnú slnečnú sústavu, jestvuje niekoľko vysvetlení, ktoré sa snažia opísať jej vznik bez toho, aby ho formoval Boh. Každé z vysvetlení úboho prepadlo. Mnoho známych faktov odporuje súčasným teóriám o tom, ako sa vyvíjal solárny systém. Najpopulárnejšia teória tvrdí, že solárny systém sa sformoval z medzihviezdného oblaku zvíreného plynu a prachu. Ak by sa Slnko, planéty a mesiace vyvinuli z rovnakého materiálu, mali by si byť veľmi podobné. Avšak každá planéta je jedinečná. Ak okolo 98% Slnka je vodík a hélium, Zem, Mars, Venuša a Merkúr by mali mať podobnú skladbu. Namiesto toho tieto planéty majú menej ako 1% vodíka a hélia. Ak by sa solárny systém vyvíjal ako celok, mali by sa všetky planéty točiť rovnakým smerom, ale Pluto a Venuša rotujú opačne, kým Urán je prevrátený na bok a otáča sa ako koleso. Všetky mesiace v našom solárnom systéme by mali obiehať okolo svojich planét v rovnakom smere, ale najmenej 6 z nich má opačný orbit. A čo viac, Neptún, Saturn a Jupiter majú mesiace, ktoré ich obiehajú oboma smermi. Rast planét mnohými malými zrážkami by mal za následok netočiace sa planéty, pretože ich vplyv by sa vzájomne rušil. Avšak všetky planéty sa točia a niektoré z nich rýchlejšie ako tie ostatné. Rýchlo rastúce plynové planéty ako Jupiter alebo Saturn stoja ako neprekonateľná prekážka pre evolucionistov, pretože plyny sa prudko rozptyľujú vo vesmírnom váku a tak mladé hviezdy, ako je naše Slnko, nemajú dostatok voľného vodíka a hélia na sformovanie čo i len jedného Jupitera. Vedci nemajú odpoveď na to, prečo štyri planéty majú prstence a prečo je každá planéta taká jedinečná. Teória o obežných dráhach mesiacov je tiež nevyhovujúca. Aj skladba hornín nášho mesiaca je odlišná od pozemskej a rovina orbity a jej otáčanie poskytuje silné dôkazy, že mesiac vznikol nezávisle od Zeme. Nič nenasvedčuje tomu, že by planetárny systém mohol vzniknúť čisto mechanickým spôsobom. Avšak skôr, ako sa vedci začali pozerať na úžasný vesmír, ktorý obývajú, všímali si, že existujú určité faktory, ktoré sú veľmi jemne optimalizované pre existenciu človeka, molekúl, organického života. A čím viac ich pozorovali, tým viac si uvedomovali, že v skutočnosti žijeme na ostrej hrane. Že existuje veľa, veľmi veľa indikácií, ktoré naznačujú, že vesmír a Zem boli veľmi špeciálne navrhnuté s ohľadom na človeka. Ak by sme sa pokúsili zostaviť model vesmíru tak, ako sa pokúšame zostaviť matematické modely, ktoré odrážajú to, čo poznáme, rýchlo zistíme, že existujú tisícky parametrov a činiteľov, ktoré ak by sme upravili čo len o kúsok spôsobia, že život nebude možný. Rýchlo zistíme, že ak by bola Zem čo i len o kúsok bližšia alebo o kúsok ďalej od Slnka, bolo by nám príliš teplo alebo príliš zima. Ak by bola rýchlosť otáčania čo i len o trochu iná, alebo ak by bola hmota Zeme len trochu rozdielna od dnešnej, udržiavala by príliš veľa alebo príliš málo atmosféry. Ak sa toto pokúsite namodelovať, objavíte, že všetky vyžadované parametre sú v neuveriteľne jemnej rovnováhe, akoby navrhnuté a prispôsobené pre človeka.
Zem sa nachádza vo veľmi špecifickej vzdialenosti od Slnka a bolo vypočítané, že ak by sme boli čo i len o 5% bližšie, voda by vyvrela z oceánov. Ak by sme boli čo i len o 1% ďalej, potom by oceány zamrzli. Z toho si môžete urobiť predstavu, na akej ostrej hrane žijeme. Povrchová gravitácia Zeme je presne taká, ako má byť. Ak by bola väčšia, mali by sme príliš vysoký atmosférický tlak, ak by bola menšia, nemali by sme atmosféru. Aj hrúbka zemskej kôry je kritická. Doba otáčania Zeme, vzájomné gravitačné pôsobenie s Mesiacom musia byť presné. Všetko toto spoločne prispieva k existencii života a nazýva sa atrofickým princípom a predstavuje to ohromný argument pre existenciu konštruktéra. To, že je Zem jemne vyladená pre existenciu života, nie je prekvapením pre vedcov, ktorí sú zástancami stvorenia. Biblia to tvrdila už pred tisíckami rokov. U proroka Izaiáša čítame: Lebo toto hovorí Pán, Boh, stvoriteľ neba. On je Boh, ktorý stvoril zem, učinil ju a upevnil. Nie prázdnou ju stvoril, obydlím ju urobil. Fyzik a nositeľ Nobelovej ceny Arno Penzias v roku 1992 povedal: Astronómia skúma jedinečný fenomén, vesmír, ktorý bol stvorený z ničoho, s veľmi presnou rovnováhou potrebnou pre poskytnutie vhodných podmienok, potrebných pre vznik života, svedčiaci o základnom, niekto by mohol povedať nadprirodzenom pláne. Astronóm George Grinstein vo svojej knihe Vesmírna symbióza vyjadril: Ak skúmame všetky dôkazy, napadne nás neodbytná otázka, či do tohto procesu nie je zaangažovaná nejaká nadprirodzená sila. Je možné, aby sme zrazu bez toho, aby sme to zamýšľali, natrafili na vedecký dôkaz existencie najvyššej bytosti? Bol to Boh, ktorý do toho vstúpil a tak prezieravo vytvoril pre nás kozmos? Čím viac študujeme vesmír, tým viac pravdivejšie znejú slová žalmistu: Nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. Deň dňu o tom podáva správu a noc noci to dáva na známosť. Nie sú to slová, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. Neverím tomu, že všetok náš život a naše planéty vzišli z jedného veľkého tresku. Verím, že tam niekde existuje vyššia sila. Neverím tomu, že za vesmírom stojí nejaký stvoriteľ. Nie, verím, že vesmír začal veľkým treskom. Verím, že Zem bola sformovaná pre život, pretože všetko, čo vidíme vôkol nás, všetko, čo potrebujeme k životu, všetko, čo potrebujeme pre prežitie a na to, aby sme boli šťastní, je okolo nás. Keďže je o nás takto postarané, musí existovať pôvodca tohto všetkého. Nemohlo sa to stať len tak náhodou. Dôkazy jasne odkrývajú, že Boh stvoril vesmír a solárny systém a Zem špeciálne predurčil pre život. Napriek tomu mnohí radšej veria vo veľký tresk, než by mali dôverovať a veriť v Boha Biblie. V nasledujúcej časti preskúmame možnosť spontánneho vzniku života z chemických prvkov. Mohla chemická evolúcia na prvotnej Zemi vyprodukovať život? Podľa evolučných myšlienok všetok život, baktérie, ryby, rastliny, zvieratá a človek, majú pôvod v chemických zlúčeninách. Teória o tom, že život vznikol z neživých chemických prvkov, sa nazýva spontánny vznik. Jeden z podstatných zákonov biológie je zákon biogenézy. Život môže vzniknúť iba z existujúceho života. Toto pre zástancov stvorenia nie je prekvapenie. Život. Život je od Boha. Bol stvorený a rozmnožovaný podľa svojho druhu. S tým kreacionisti súhlasia. Ale pre evolucionistov existovalo v minulosti obdobie, keď neexistoval život a chemické prvky sa nejako dali dohromady a vytvorili živé veci.
Tento proces sa nazýva spontánny vznik života a stretáva sa s obrovským problémom pri pokuse vytvoriť skupinu chemických prvkov, z ktorých vzíde život. Pred pár rokmi Stanley Miller urobil známy experiment. Vzal niekoľko jednoduchých zlúčenín, trochu metánu, trochu čpavku, trochu vodnej pary, okorenil to elektrickou iskrou, aby stimuloval svetlo blesku v atmosfére na starodávnej Zemi a po týždni dostal aminokyseliny, základné časti proteínov. A to bolo vítané skoro ako vytvorenie života v testovacej banke a aj ja som používal tento argument, keď som vyučoval evolúciu. Ale pozrel som sa na zvyšok dôkazov a v tomto brilantnom experimente boli tri problémy. Prvý spočíval v zle zvolených počiatočných zlúčeninách, druhý v použitých podmienkach a tretí v nesprávnych výsledkoch. Ale inak to bol brilantný experiment. Millerov experiment predpokladal atmosféru z metánu a čpavku, plynov, ktoré nemohli byť prítomné vo veľkých množstvách, lebo čpavok by sa rozložil ultrafialovým svetlom a metán by bolo možné nájsť v pravekých sedimentoch ílu, ale nenachádza sa tam. Miller tiež vynechal kyslík, lebo vedel, že kyslík by zničil každú molekulu, ktorú sa pokúšal vyprodukovať. Avšak akokoľvek hlboko kopeme, vždy nájdeme zoxidované skaly a preto môžeme v každej dobe predpokladať množstvo kyslíka v atmosfére. The Earth did not have a reducing atmosphere. Zem nemala redukovanú atmosféru, povedzme len na metán, čpavok a vodík, tak ako to predpokladal v experimente Stanley Miller. Že taká atmosféra nikdy neexistovala, je jasné z geológie. Existujú dobré dôkazy o tom, že Zem mala vždy vo svojej atmosfére kyslík. To ale absolútne vylučuje evolučný pôvod života. Miller použil aj nesprávne podmienky. Použil elektrickú iskru a spojenie molekúl plynov. Problémom je, že tá istá iskra, ktorá spojí aminokyseliny, ich tiež rozdelí a je lepšie využiteľná na ich ničenie ako na ich tvorbu. Problémom bolo, že chemické prvky spojené v banke by boli tou istou iskrou, ktorá ich spojila, aj rozdelené. Miller to ako biochemik vedel a tak z prúdiaceho plynu zachytával len tie molekuly, ktoré chcel použiť. Použil pritom dobre známy biochemický trik, no tým vlastne, aby uchoval molekuly pred deštruktívnou silou, podvádzal, pretože mal vychádzať z predpokladu, že život vznikol bez akéhokoľvek inteligentného zásahu. Nastavil nesprávne podmienky a dostal nesprávne výsledky. Hlavným produktom Millerovho experimentu bola špina, nečistota v organických reakciách. Pri pokuse vznikli stopové množstvá niekoľkých aminokyselín, ktoré sú súčasťou bielkovín a živých organizmov. Ďalším problémom je, že Millerov experiment vytvoril ľavo aj pravotočivé aminokyseliny. Iba ľavotočivé aminokyseliny vytvárajú proteíny nutné pre život a jediná pravotočivá molekula zabráni ich tvorbe. To, čo v skutočnosti Miller vyprodukoval, bola jedovatá zmes, ktorá by zničila každú nádej na chemický vznik života chemickou cestou. Možno si povieš, nuž, ak to, čo si povedal, je pravda, čo na to evolucionisti, ktorí tomu veria. Raz som bol na diskusii v štátnej univerzite v San Diego, bol som v hľadisku a moji dvaja priatelia, doktor Henry Morris a doktor Dwayne Gish, zastupovali v diskusii zástancov stvorenia. Na konci niekto v hľadisku poznamenal, dnes je medzi poslucháčmi doktor Stanley Miller. Gish vysvetlil, prečo Millerov experiment nemohol vytvoriť život z neživého. Potom sa opýtali doktora Millera, nechceli by ste reagovať na to, čo povedal doktor Gish o vašom experimente o chemickej evolúcii? A doktor Miller povedal, nie. On tomu neveril už 10 ročia. Vedel o všetkých problémoch. Mohol by som povedať toto. Akákoľvek teória o spontánnom vzniku života na Zemi alebo akejkoľvek inej planéty je iba rozprávka. Evolúcia učí, že energia, ako sú napríklad blesk alebo teplo plus hmota, môžu náhodne vytvoriť nový život. Celý náš potravinársky priemysel sa však spolieha na to, že sa to nikdy nestane. Pokiaľ napríklad preskúmame fľašu s orieškovým maslom, ktorá je vystavená svetlu a teplu, nikdy v nej nenájdeme nový život, pokiaľ nie je kontaminovaná životom zvonku. Ak by teória evolúcie bola životaschopná, potom by som príležitosť nemal mať podľa pôsobenia tejto energie k dispozícii nový život.
Keď teraz pôjdem do obchodu a otvorím nádobu s orieškovým maslom, možno nie často, ale aspoň pri istých príležitostiach by som mal nájsť vo vnútri nový život. A keď otvoríme nádobu s orieškovým maslom a pozrieme sa dnu, a nie je tam nový život, či nie sme radi? Možno sa nad týmto usmievate, ale dúfajme, že na to nezabudnete. Pretože ty a ja robíme miliardy experimentov ročne. A robili sme to prakticky tisícky rokov a nikdy sme nenašli nový život. V skutočnosti celé potravinárske odvetvie sveta sa spolieha na to, že evolúcia sa nedeje. Predpoklad chemickej evolúcie stráca na argumentačnej sile, keď začneme uvažovať nad dlhou reťazou špecifických aminokyselín, ktoré musia byť v presnom usporiadaní, aby sa vytvorili proteíny života. Čo je ešte horšie, aminokyseliny sa prirodzene nespájajú, aby vytvorili proteíny, majú skôr tendenciu štiepiť sa. Proteíny môžu byť dlhé a môžu mať 2 až 3 tisíc aminokyselín. Sú to veľmi dlhé komplexné chemikálie, a veľmi pripomínajú počítačový program. Každá aminokyselina musí byť na svojej správnej pozícii. Ak čo len jedna nie je, potom je celý proteín bezcenný, presne ako počítačový program. Nepravdepodobnosť, ktorá je v darvinizme, je tam už v samom začiatku, skôr ako začal život. Ako vznikli prvé molekuly proteínov? Aby bolo možné zistiť pravdepodobnosť niečoho takého, informační teoretici a molekulárni biológovia, ktorí sa skutočne hrali s proteínmi, museli vykonať dosť práce, len aby videli, či sa dajú molekuly proteínov rozobrať a znovu poskladať. Práce obidvoch skupín poukázali na to, že pravdepodobnosť náhodného vytvorenia takého typu a veľkosti proteínov, aké sú v ľudskom tele, je prakticky nemožná. Je to predpokladateľné jedine v časovom horizonte večnosti, ale v praxi nemožno predpokladať, že ten proces trval večne. Informačný teoretik Hubert Jocky vypočítal a biológ z MIT Robert Sauer potvrdil, že pravdepodobná šanca, aby sa proteín obsahujúci iba 100 aminokyselín sformoval spontánne, je menšia ako mocnina 10 na 65. Táto udalosť je tak nepravdepodobná, ako to, že nájdete na ulici vylosovaný tiket štátnej lotérie a potom pravidelne každý týždeň počas nasledujúcich 1000 rokov ho nájdete na ulici opäť. Problém pôvodu tohto úplne prvého života z bežných komplexných chemických zlúčenín je tak veľký, že žiadny evolucionista ho nikdy nebol schopný prekonať a je v teórii evolúcie najväčšou prekážkou, ktorú poznám. Ak by sa aj proteíny nejako zázračne sformovali, stále by nevytvorili život. Najjednoduchšie žijúce bunky vyžadujú tisícky špecializovaných proteínov, aby vôbec mohli fungovať. Množstvo vedcov sa pokúšalo vypočítať pravdepodobnosť náhodného vzniku života. Sir Fred Hoyle, britský matematik, odhadol šancu náhodného vzniku 2000 proteínov améby za pomoci superpočítača a absolventov univerzity. Odhadol, že pravdepodobnosť náhodného vzniku proteínov améby je 1 ku 10 na 40 tisíc. Pravdepodobnosť 1 ku 10 na 40 tisíc je absurdne malá. Aby sme ju demonstrovali, zvážte, že pravdepodobnosť vybrania presne zvoleného atómu zo všetkých atómov vo vesmíre je 1 ku 10 na 80. Po tomto výpočte britský matematik Sir Frederick Hoyle sa vyjadril. Pravdepodobnosť sformovania života z neživej hmoty je 1 ku číslu so 40 tisíc nulami. Je to dosť na pochovanie Darwina a celej teórie evolúcie. Nebola tu žiadna prehistorická polievka ani na tejto, ani na inej planéte. A ak počiatok života nebol náhodný, potom musel byť výsledkom cieľavedomej inteligencie. Matematicky môžeme dokázať, že evolúcia je iba žart. Nie je možné, aby sa stala.
Napríklad Richard Dawkins, jeden z vedúcich evolucionistov, vo svojej knihe Slepý hodinár uznáva, že jadro každej bunky, rastlinnej, zvieracej alebo ľudskej, má databázu väčšiu než je sada 30 zväzkov encyklopédie Britannica. Všetok život, rastlinný, zvierací a ľudský, sa skladá z buniek. Každá bunka je miniatúrne mesto, uskutočňujúce komplex funkcií potrebných pre život. Bunková membrána sa sama opravuje a obsahuje špeciálne proteíny, ktoré monitorujú, čo sa deje mimo bunky, ako aj vyberá, ktoré molekuly môžu cez ňu prejsť. Tieto proteíny sa správajú ako prečerpávajúce stanice kontrolujúce import výživy a export odpadových materiálov. Vo vnútri bunky nájdeme zarážajúcu komplexnosť. Napríklad endoplazmatické retikulum je prenosová sieť s proteínmi, ktoré produkujú továrne nazývané ribozómy. Tieto ribozómy produkujú mnoho typov špecifických proteínov, kým ER kanály ich presne umiestňujú. Golgie prenášajú proteíny mimo membrány, kým lizozómy sa správajú ako zažívacie orgány, ktoré rozpájajú a recyklujú väčšie molekuly na časti použiteľné pre bunku. Mitochondrie sú elektrárne bunky, produkujú pohonnú látku, ktorú bunka používa. Jadro obsahuje dátové centrum, ktoré riadi bunkovú aktivitu. Vo vnútri jadra nájdeme chromozómy, ktoré obsahujú DNA molekulu, ktorá funguje ako knižnica a obsahuje všetky kódové informácie potrebné pre život. Miliardy inštrukcií sú zakódované v tejto molekule, schopnej detekovať chyby, opraviť ich a samu seba skopírovať. Bunka môže fungovať iba vtedy, ak sú všetky štruktúry vytvorené súbežne. Napríklad na vyprodukovanie DNA vyžaduje bunka viac ako 75 rôznych typov proteínov. Ale tieto proteíny sa dajú vytvoriť iba podľa DNA. Jediným riešením tejto dilemy je stvorenie. Možnosť získania DNA tvoriacej proteíny, podieľajúce sa na tvorbe molekulárnej špirály, je ako možnosť hodenia 13-ky s dvojicou hracích kociek. Takáto možnosť neexistuje a jej pravdepodobnosť je nulová. Evolúcia učí, že baktérie boli jednou z prvých životných foriem, ktoré vznikli z chemikálií. Mnoho baktérií sa pohybuje pomocou miniatúrneho motora nazývaného bičík. Tieto extrémne efektívne reverzné motory dosahujú až 100 000 otáčok za minútu. Motor baktérií je podobný elektrickému motoru. Obsahuje vlákno, ktoré funguje ako pohon, univerzálny kĺb, stator, rotor a hnací hriadel s objímkou. Každá časť motora musí fungovať, inak baktéria zomrie. Pretože baktérie sa môžu pohnúť, zastaviť alebo meniť smer a rýchlosť, musia mať zložité senzory, prepínače a ovládacie mechanizmy. Všetko je vysoko miniaturizované. 8 miliónov takýchto motorov by sa zmestilo na prierez ľudského vlasu. Hoci baktérie sú malé, vôbec nie sú jednoduché. Viete, myslím si, že najslabšou časťou evolučnej teórie je myšlienka, že život vznikol z neživých chemikálií. Je pravdepodobne ľahšie získať život z bunky človeka, ako získať ho z neživých chemických prvkov. Táto priepasť je neuveriteľne veľká. Som presvedčený, že život je tak skomplikovaný, tak komplexný, tak komplikovane navrhnutý, že kdekoľvek existuje, je tvorený Bohom. Nemohol vzniknúť prirodzenými procesmi. Život pochádza od Stvoriteľa a ten Stvoriteľ nám hovorí, že vytvoril život tu na Zemi. Je tak nepredstaviteľne zložitý, že musel byť stvorený. Verím, že ľudia sa vyvinuli do súčasnej formy z jednobunkových organizmov na základe Darwinovej teórie a prirodzeného výberu. Nemyslím si, že v tom bol akýkoľvek nadprirodzený zásad. Verím, že evolúcia je dosť dobre overená teória. Neverím vo vyšší poriadok len kvôli tomu, že som nevidel žiadny vami poznaný dôkaz alebo vám známy konkrétny fakt toho.
A pokiaľ mi niekto bude ukazovať, však viete, že niečo také je, potom budem mať averziu k organizovanému náboženstvu a zostanem pri základoch chemickej evolúcie. No life is simple. Žiadny život nie je jednoduchý a všetok život ukazuje na dielo konštruktéra. Vedci si to uvedomujú a aj napriek tomu mnohí radšej veria v chemickú evolúciu, než aby sa zodpovedali biblickému Bohu Stvoriteľovi. V nasledujúcej časti preskúmame evolučný pohľad na to, ako sa z jednoduchého života vyvinul komplexný život. Predpokladajme, že sa nejako zázračne objavil na Zemi život. Je možné, aby sa z jednobunkového života vyvinuli všetky komplexné rastliny a zvieratá, ktoré dnes vidíme? Darwina napadla myšlienka, že pre každú formu života na Zemi môžeme nakoniec nájsť spoločného predka. Darwinisti veria, že všetok život a všetky druhy na Zemi sa vyvinuli procesom spontánnych genetických mutácií. Tieto predstavujú spontánne zmeny v DNA, ktorá je programom pre každú formu života v spojení s prirodzeným výberom alebo prežitím toho najodolnejšieho. Zvláštne je, že hoci táto teória bola všeobecne akceptovaná viac ako storočie, neexistuje priamy dôkaz na jej podporu. Darwin nafúkol fakt, že existujú rôzne veľkosti piniek, malé, veľké a stredné. Urobil ďalekosiahle uzávery z faktu, že existujú pinky s veľkými, tučnými, dlhými alebo chudými zobáčikmi. Darwin predpokladal, že tieto zobáčiky sú dôkazom evolúcie. V skutočnosti tieto zobáčiky boli výsledkom genetickej rozdielnosti, ktorá už existovala v populácii. Ak si vyberiete dve stredné pinky so stredne veľkými zobáčikmi a spárite ich, dostanete niektoré pinky s malými a niektoré s veľkými zobáčikmi. Počase, keď sa tieto pinky rozšíria do rôznych prostredí, určité veľkosti zobáčikov sa budú vyskytovať v istých prostrediach a preto sa stanú dominantným typom. Pointou však je, že schopnosť vyprodukovať malé, stredné a veľké zobáčiky už bola v rodičovskej populácii galapágskych piniek a jednoducho to bola rozdielnosť prostredí, ktorá umožnila ich rozčlenenie. Nedošlo k vzniku žiadnej novej alebo jedinečnej informácie. Problémom je, že všetky tieto pinky sa v skutočnosti skrížili a na to existuje v biológii test druhov. Dva tvory sa môžu množiť a vytvárať život, plodiť mladé iba v prípade, ak patria do toho istého druhu a všetky galapágske pinky spĺňajú toto kritérium, preto nie je medzi nimi veľa druhov. Ak je evolúcia pravdivá, nemali by sme sa zaujímať o zanikajúce druhy, pretože budú vytvorené nové. Máme veľa druhov rodov, ktoré už vyhynuli. Charles Darwin predpokladal, že ak poskytneme dosť času jednému druhu zvierat, môže z nich vzniknúť nový druh. Toto je základom evolučného stromu života, vyučovaného v biológii. Už samotný Darwin si uvedomoval nedostatok prechodných fosílií v skalnatých vrstvách. Darwin napísal: medzistupňové prepojenia, geológia bez pochyby neodhalí žiadnu dokonale zoradenú organickú reťaz a je to pravdepodobne najčastejšia a najvážnejšia námietka, ktorá môže vyvracať túto teóriu. Kľúčovým problémom darwinizmu je hľadanie zložitých fyzikálnych dôkazov. Kde by ste hľadali dôkazy? Nuž najčastejšie v skalách, v skamenelých zvyškoch organizmov, vo fosílnych záznamoch. Fosílie sa zbierajú stovky rokov. Milióny fosílií sú na každej univerzite a v každom múzeu po celom svete, ale nie sú medzi nimi žiadne medzistupňové druhy. Pozriete sa do jednej vrstvy a nájdete jeden druh fosílií, pozriete sa o vrstvu vyššie a nájdete iný druh fosílií. Čo však nenájdete, je postupná zmena. Jeden z najväčších dôkazov stvorenia je možné nájsť vo fosílnych zvyškoch organizmov. Napríklad v tzv. Kambrických skalách nájdeme fosílie, ohromné zoskupenie veľmi komplexných bezstavovcov, mušlí, slimákov, medúz, červíkov, brachiopod, trilobitov a mnohých iných zložitých bezstavovcov. Ale nikde na celej Zemi nikto nikdy nenašiel fosílie predchodcov, čo len jedného z týchto komplexných bezstavovcov. Len tento samotný fakt rúca celú teóriu evolúcie. Evolucionisti tvrdia, že z týchto bezstavovcov sa vyvinuli stavovce ako napríklad ryby.
Avšak počas posledných 150 rokov vedci odkryli miliardy fosílií bestavovcov a stavovcov, ale nenašli jedinú prechodnú formu medzi nimi. Každý hlavný druh rýb, ktorý poznáme, sa objavil úplne sformovaný. Nie je žiadna stopa po predchodcoch a určite neexistuje žiadna stopa po prechodnej forme spájajúca tieto hlavné druhy rýb medzi sebou. Tento fakt je známy a evolucionisti ho poznajú. Teda je faktom, že ryby, stavovce, nemajú žiadneho predka. Nemáme tiež žiadneho predka pre bezstavovce, čo znamená, že neexistujú žiadni predchodcovia a teda evolúcia nie je možná. Štúdie geologických záznamov potvrdzujú, že hlavné skupiny zvierat sa objavili náhle a dokonale utvorené. Napríklad vo svete hmyzu je enormná rozmanitosť a komplexnosť. Avšak evolucionisti ponúkajú nepresvedčivé dôkazy, že všetok hmyz sa vyvinul z jedného spoločného predka. Rovnaký problém existuje pre všetky veľké množstvá obojživelníkov, plazov a cicavcov. Evolučný strom života nemá kmeň ani konáre a preto všetky naznačované medzistupne sú iba čírou špekuláciou. Niekedy darwinisti používajú príklady, ktorým hovoria tranzície, skoky. Napríklad predpokladám, že najznámejší príklad je Archaeopteryx, ktorý sa zdá byť z polovice jašter a z polovice vták. Problémom však je, že keď sa pozriete na tie jaštery, z ktorých sa mal vyvinúť, to, čo zistíte, je, že žiadny z nich nemá kľúčnú kosť a všetky vtáky majú prevrátenú hrudnú kosť, ktorá drží prsné svaly, čo im umožňuje mávať krídlami. V minulosti bolo vyhlásené, že Archaeopteryx v skutočnosti nebol nič viac než operený plaz. V poriadku, avšak ešte nikdy som nevidel plaza, na ktorého, keď iba napicháte chumáče peria a kopnete ho do chvostu, tak začne lietať. Nie, Archaeopteryx lietal, mal krídla a určite nebol opereným plazom. Mám tu pred sebou článok, ktorý bol publikovaný v marci v roku 1996 v časopise Stavovcovej paleontológie, kde autor hovorí toto. Vtáčie rysy lebky demonstrujú, že Archaeopteryx je skôr vták než operený nevtáči Archaeosaurus. Samozrejme, že najdôležitejšie je chýbajúce prepojenie medzi ľudovpom a človekom. To je to chýbajúce spojenie, o ktoré sa väčšina z nás zaujíma. Keď počúvate darwinistov, tak budete mať dojem, že sme ich už našli mnoho. V skutočnosti žiadny dôkaz vôbec neexistuje. Všetky fosílie, ktoré boli nájdené, boli klasifikované a preklasifikované buď ako ľudské, alebo ako ľudoopie a chýbajúce prepojenie ešte chýba. Mnoho rokov som skúmal toto tzv. Chýbajúce prepojenie medzi človekom a ľudoopom a zistil som, že ani jedno z nich nie je spojením medzi čímkoľvek. Napríklad Australopithecus costralusi je v skutočnosti iba 40% z kostry nie veľmi veľkého ľudoopa a neboli získané žiadne dôkazy z nájdených kostí, že by niekedy kráčal vzpriamene. Zaujímavé však je, že Lucy je zobrazovaná ako jednoznačne podobná človeku. Držanie jej tela malo byť veľmi vzpriamené. Jej ruky a nohy sú podobné ľudským. Nie som si istý, odkiaľ získali reštaurátori tieto údaje, pretože keď si prečítate štúdiu Rendela a Sassmana, ktorí opisujú typové druhy, ku ktorým Lucy patrí, tak oni dosť jasne hovoria, že mala dlhé zaoblené ruky a nohy, dokonca dlhšie a oblejšie, ako majú šimpanzi. Niekoľko významných anatómov prišlo k záveru, že Australopithecus, druh, ku ktorému Lucy patrí, bol jednoducho iba vymretý ľudoop a nemá nič spoločné s ľuďmi. Ak budeme analyzovať tzv. Chýbajúce spojenia, nájdeme stopy pod vodou, klamstiev a špekulácií. Napríklad človek z Nebrasky bol rekonštruovaný s celou rodinou a to všetko zo zubu vyhnutého prasaťa. Pildnaumský človek je dnes všeobecne známy ako úmyselný podvod obsahujúci ľudoopiu čelusť a ľudskú lebku, ktoré sú upravené tak, aby vyzerali ako veľmi staré. Neandertálci boli obyčajní ľudia, z ktorých niektorí trpeli artritídou, krivicou alebo syfilisom. Ramapithecus, Gigantopithecus a Zinianthropus boli iba ľudoopy, kým heidelberský človek a kromaňonci boli dokonalí ľudia. Takže aj napriek zavádzajúcim tvrdeniam evolucionistov chýbajúce prepojenie stále chýba.
Jednou z viac zábavnejších vecí, ktoré môžete dnes počuť, je, že ľudská a šimpanzia DNA sú na 98,3% identické. A ja ako genetik musím povedať, že to považujem za trochu humorné, pretože tak veľmi nie sú si blízki ani ľudia navzájom. Aj také gény, ktoré zdedíte od svojej matky a gény, ktoré zdedíte od svojho otca, sú si maximálne podobné na 93%. Vedci vyhlasujú, že hemoglobín šimpanzov je na 98% taký istý, ako je hemoglobín ľudského tvora. Čo vám však nepovedia je, že je mnoho iných organizmov, ako sú napríklad hlienky, ktoré majú hemoglobín, ktorý je veľmi podobný hemoglobínu ľudí. Teraz by ste mali očakávať veľa podobností medzi ľuďmi a šimpanzmi. Dýchame rovnaký vzduch, máme svaly a kosti a máme podobné trávenie. Ak by sme boli stvorení tým istým Bohom, očakávali by sme veľa podobností. Ale len na chvíľu predpokladajme, že je niečo pravdy na takejto predstave. Hoci neviem, kde na to mohli prísť, že oblak má 98% vody, medúza obsahuje 98% vody a melón má tiež 98% vody. Podľa evolucionistickej logiky nie je rozdiel medzi oblakom, medúzou a melónom. Teda tie 2% rozdielov skutočne predstavujú veľký rozdiel medzi človekom a šimpanzom. V prvej kapitole Genesis sa hovorí, že Boh stvoril všetky živé tvory podľa svojho druhu, aby sa množili a naplnili zem. Toto je presne to, čo vidíme. Ak by sa s plazou vyvinuli vtáky, ako to tvrdia evolucionisti, s kým by sa spáril prvý vták? Navyše by všetky dočasné formy zanikli. Na čo dobré by bolo polovičné krídlo alebo polovičný zobák? Všetky zvieratá majú komplexné orgány potrebné na prežitie. Napríklad delfíny a netopiere majú vyvinutý zložitý sonar, ktorý používajú na určenie polohy potravy. Pokiaľ tieto vysoko efektívne sonarové systémy nie sú plne funkčné, zviera umiera. Určité vedecké dôkazy významne podporujú model stvorenia, kým evolucionisti sú nútení pripustiť zo svojej perspektívy, že oboje, pôvod života i pôvod hlavných živočíšnych druhov, zostávajú neznáme. Komplexné telesné štruktúry, ktoré máme, pravdepodobne nepochádzajú z evolúcie. Možno však áno, je to skutočne ťažké sa rozhodnúť, odkiaľ môžu byť. Opäť podľa mňa oveľa viac viery je potrebnej na to, aby ste uverili, že sa všetky tieto dokonalé podmienky stretli v správnom okamihu, aby umožnili vznik týchto komplexných aspektov života. A podľa mňa je potrebnej oveľa viac viery pre tieto rečičky, než na vieru, že existuje úžasný Boh, ktorý nás stvoril. Evolucionisti sa radšej zúfalo snažia udržať neudržateľnú teóriu, než by pripustili stvoriteľa Boha Biblie. Aj napriek tomu fakty svedčia v prospech modelu stvorenia. Ale ako môžeme vedieť, že biblický Boh je stvoriteľ? Vedecké dôkazy v tomto storočí skutočne dokázali, že priestor, čas a hmota sú konečné, a to nám hovorí, že stvoriteľ musí byť bytosť, ktorá je nezávislá na priestore a čase. Iba Biblia hovorí o konečnom vesmíre a stvoriteľovi, ktorý je nadprirodzený. To znamená, že je nezávislý od priestoru a času, ale ak chce, môže v časopriestore pôsobiť. Žiadna iná posvetná kniha nepozná takého stvoriteľa. Ak sa pozriete do iných náboženských kníh, predpokladajú trojdimenzionálny vesmír a trojdimenzionálneho Boha. Je obdivuhodné, že iba v Biblii nájdeme takéto originálne a s ničím neporovnateľné myšlienky. Dlhé roky astronómovia verili, že existuje len 6000 susedných hviezd. Toto sa považovalo vo vede za fakt až do tej doby, kým Galileo neprišiel so svojím ďalekohľadom a v tom momente si veda uvedomila, že hviezd je nespočítateľne veľa. Miliardy galaxií, miliardy hviezd v týchto galaxiách sú nespočítateľné, presne tak, ako to povedal Boh Abrahámov v Genesis, prvej knihe Biblie. V Biblii tiež nájdeme zaujímavý pohľad na vesmír, ktorý vedecký svet objavil iba nedávno. Napríklad v knihe Jonáš čítame:
Vody ma obklopili až po hrdlo, priepasť ma objala, trsť mi obopila hlavu. Až k úpetiam vrchov som zostúpil. Je to udivujúci verš, ktorý hovorí o tom, že na morskom dne sú vrchy. Avšak vedci o tomto nevedeli celé stáročia. V knihe Job je napísané, že Boh zavesil zem na ničom. Kým iné sväté knihy prehlasovali, že zem sedí na chrbte korytnačiek slonov alebo že je držaná atlasom, Biblia jediná tvrdí to, o čom dnes vieme, že je to pravda. V liste Hebrejom 11. kapitole v 3. verši čítame: Vierou chápeme, že Božím slovom sú stvorené svety, takže z neviditeľného povstalo viditeľné. Iba nedávno vedci zistili, že všetko vo vesmíre je vytvorené zo subatomických častíc, ktoré sú skutočne zrakom neviditeľné. Určite boli títo autori inšpirovaní stvoriteľom vesmíru. Mnoho iných vedeckých pohľadov bolo odhalených v Biblii už stáročia predtým, ako ich objavil človek. Napríklad štiepenie atómov, morské prúdy, vodný cyklus, prúdový pohon, dinosaury a nespočítateľnosť hviezd. Vieme, že keď sa Kolumbus pripravoval, aby objavil Indiu a pristál v Amerike, tak pri odchode mal veľký strach, hoci poznal Bibliu, že príde až na okraj zeme a potom sa prepadne do prázdnoty. Mohol však vedieť, že prorok Izaiáš hovorí o zemskom okruhu a že zem je guľatá. Vyzývam kohokoľvek, nech nájde vedecké chyby v Biblii, nie sú tam. Čo je pre mňa fascinujúce je, že čím viac poznáte Bibliu a čím viac viete o súčasnej vede, tým viac zisťujete, že Biblia to predvídala. Ako kresťania môžeme veriť v stvorenie a súčasne aj zákonom vedy. A ako vedec oveľa radšej verím teórii, ktorá je v súlade s viditeľnými dôkazmi. Vždy, kedykoľvek študujeme, kedykoľvek skutočne pozorujeme, vidíme, že veda podporuje Božie slovo. Rád by som vyzval tých, ktorí tvrdia, že Biblia je plná mýtov, nech si ju sami pre seba preskúmajú s nepredpojatou mysľou. A som si istý, že objavia pravdu. A question of origins. Otázka pôvodu. Preskúmali sme fakty a teraz je iba na tebe, aby si si vybral. V liste Rimanom v 1. kapitole nám Biblia hovorí, že dôkazy o Božom stvorení je možné jasne vidieť z vecí, ktoré Boh vytvoril, a ak odmietneme tieto dôkazy, potom už nemáme výhovorku. A v 1. kapitole listu Kolosenským Biblia hovorí, kto je stvoriteľom. Nie len, že On stvoril všetky veci, ale On nás tiež oslobodil od našich hriechov svojou smrťou na Golgotskom kríži. Stvoriteľom je Ježiš Kristus. Veríš, že si bol stvorený? Uvedomuješ si, že je to hriech, čo ťa oddeluje od Ježiša Krista? Si pripravený ho vyznať? Si pripravený prijať to, čo On urobil pre teba? To je najvýznamnejšia voľba, ktorú môžeš urobiť, ktorá bude mať dôsledky na celú večnosť. Preklad Zdenko Podobný, Radovan Raus, Helena Franková. Nahovorili František Kovár a Jozef Šimonovič. Nahraté v štúdiu V. Produkcia Jerry Hemmer.